Takže čaute, ahojte a vítajte pri mojom prvom GameMaker videu. No, takže mne sa stala taká vec, že sa mi nenahrával mikrofón. Som si len vytvoril obrázok. Som si len vytvoril obrázok hráča, ktorý vypadá takto. A hneď som skoro narobil, takže pre tých, čo ešte nevedia robiť s GameMakerom, tak budem to robiť tak, neverte to pre takých profesionálov. Keď máte túto, tak to si označíte, jak bude ten objekt vypadať, čo bude ten super hráč, bude vypadať ako obrázok hráč. A pridáme akciu, klávesnic, no, keď čuknem napríklad na Ačko, čož bude toto, čož bude doľava, akým smerom sa bude pohybovať, keď dá toto. A toto je akou rýchlosťou. Tak dáme 4. A urobíme toto aj s Dčkom. S Dčkom doprava. Rýchlosťou 4. S-kom dole rýchlosťou 4. A V-čkom hore a rýchlosťou 4. Teraz máme všetko akože z pohybovej akcie. Len ešte no key, čo znamená, keď akože pustí všetky klávesy. A keď pustí všetky klávesy, napríklad, dajme tomu, že keď dá V, tak bude ho to furt dávať hore. Ale keď máte túto funkciu, že no key, tak dáte, že zastaviť, tak keď V akože bude držať, tak ho to bude dávať hore, ale keď to pustí, tak zastaví. No. Ešte rýchlo robím toto. Toto vám neviem vysvetliť, ale proste je to takto. Počkaj, kde to bolo? 320, myslím, že to bolo 240. Áno, bola to polka tohto. A jak vám to povedať? No, kašam na to, toto je objekt, akože objekt following, že čo bude followovať, čo bude následovať tá obrazok alebo tak. No. Dobre. Dám tam toho panáčika a otestujeme si to. Najprv si to ale uložím ešte do GameMaker a tam dám, sa to bude volať Stickman. No, nejak tak. Man Adventures. Dobre. No a teraz ešte v tomto dieli urobím. No. Urobím ešte stenu. To sa mi nechce kresliť. Do popisku videa vám dám odkaz na tento GameMaker, v čom robím ja. A bude tam všetky tieto sprite, okrem tohto, čo je môj, čo som si vytvoril. Super stena. A objekt sa bude volať oboje stena. A stena bude mať obrázok steny. Prekvapivé. Dobre. Dáme tomu, že bude solidné. Solidné znamená, že sa proste nehýba a môže sa to využiť v tom, že napríklad
keď dám toto a bude takto, tak sa to pri ňom zastaví. A keď, myslím, že keď neviem, čo je pravda, ale keď nebudete toto mať zaškrknuté, tak hráč akože prejde cez to, keď máš tuto. A ináč počúvajte, ešte vám chcem niečo vysvetliť, že keď dáte nejakú blbú akciu a nedáte tam toto, tak sa stane, že aj tak sa zastaví, lebo ste proste dali na tú akciu a to automaticky na to reaguje, alebo tak no, tak nejak. Dobre, takže stenu už máme. Ešte rýchlo skore urobím. Skore. Tu je toto. Super, skore. Objekt. Skore. Alebo to nazvem zlato. Lebo tých skore bude viacej. Dobre. Takže. Toto. Obeje hráč, keď sa dotkne zlata, tak to pripočíta skóre 1 a musíte dať relatív, lebo to by sa nastavilo, napríklad máte 1000 skóre, ale to sa furt bude nastavať na 1, lebo proste, chápete, no? A keď dáte relatív, znamená to, že sa to bude pripočítavať. No. Ešte narýchlo robím obeje skore. Draw. Už som rýchlejší, lebo nemám moc času. Dáme tomu Máme tomu 0 a 0, 1 caption score. Dobre. Tak. Otestujeme. A toto uvidíte, čo to znamená. A ešte dám. Dobre. A ináč to, čo som tu dal niekde do rohu, to je, že to bude vykreslovať túto skore, čo získame. Pozrite. Nemôže cez to prejsť. Sakra. To potom opravíme. No. Ale toto ešte opravím rýchlo. Takže že to ten objekt vymaže, že na druhého sa bude tá akcia dávať. Toto mám objekt skore. Počkajte. Dobre. Odskočil som chvíľku. A teda toto vlastne, ja som tam dal úplnú blbosť. Že room with minus 2. A toto dám. Nemusí byť 2, môže byť aj 3. A ja tomu dám 2. A bude to slovenský, lebo bude to slovenská hra. A počka, ne, vlastne to môžem dať aj anglicky, lebo to tie čiarky nefungujú a také blbostičky. Dobre. Dobre, som späť, znova som musel. A rýchlo toto dám už mám pár sekúnd. Stíneme to. No. To je takto. Dobre, funguje to. Áno. Dobre. Takže čaute, odoberajte nás. Čau.